My teď tady budeme prokazovat flexibilitu a já teď sem pozvu pana Andreje Kisku. Kde vás, Andrej, mám? Výborně. Tu jsem. Andrej, já vás moc vítám. Dobrý den. Pojďte. Dobrý den. Já Andreje představím. Dobrý den. My jsme se s Andrejem potkali naposled asi tak před rokem na Slovensku, na konferenci, kde jsme taky takhle stáli spolu, ale než jsme tam takhle spolu stáli, tak to mělo takovou jakoby ještě část, kdy Andrej volá, chtěl jsem ráno přiletět letadlem, aby to bylo rychlý, ale byla mlha, takže neletím, mě takhle začalo dělat srdíčko, protože jedu autem. Jsi říká, jak to může stihnout? Chtěl to stihnout letadlem, jak to může stihnout autem? Nicméně ve 35 měl vystupovat a ve 33 takhle vkráčí do místnosti, nebo teda do sálu. Pak měl takový nějaký zprávy o tom, jak už dlouho neplatil pokutu a teď dvakrát po sobě hned, jo, během té cesty a tak dále. Nicméně to stihl. Úžasné. Dodám, že z Popradu do Bratislavy. Z Popradu do Bratislavy, což není tak úplně kousíček. Zaujatí je jako konkurenčná výhoda. Takže mě by to zajímalo docela, Andreji, jak stíháte svá zaujetí, jak stíháte vůbec vnímat konkurenční výhody a co tyhle ty dvě věci vám vlastně v tom životě vytvářejí za radosti. Protože dobrý anjel, o kterém budete mluvit, myslím, že je o hodně velké radosti taky, kromě jiného. Je to vaše. Děkujem velmi pěkně. Ještě bych si zobral ten ovládač. Děkujem. Takže dobrý deň. Dnes som to neriskol a z Popradu, keď som tu išiel, tak som to nenechával na poslednú chvíľu a dokonce sa mi podarilo aj predbehnúť kolegu, ktorý mal predo mnou prednášať a ktorý to tentokrát nestihol, keďže ide z Prahy. Mne sa to z Popradu podarilo. A ja by som vám najskôr pár slov o mne. Ja som pôsobil v dvoch takých častiach života. Mám také ako keby dva životy. Najskôr som 15 rokov podnikal. Podnikal som v oblasti finančníctva a po 15 rokoch podnikania som prišiel na to, že som od života veľmi veľa dostal. Dostal som toho veľmi veľa a je čas to životu vrátiť a rozhodol som sa vystúpiť z biznisu a zvyšok svojho života, svoju energiu a čas aj peňazí, ktoré som zarobil, vyskúšať, venovať tomu možno najkrajšiemu zmyslu života a to je pomáhať druhým ľuďom. Keď ma organizátori prednášky pozvali tu prednášať o zaujatí ako konkurenčnej výhode, uvažoval som, ktorú z tých, o čom vám mám rozprávať. Či mám rozprávať o tej časti finančnej, kde maličká rodinná firma v Poprade založila splátkové systémy, boli to 4 zamestnanci a ja, a na záver z toho vznikol gigant, kvôli ktorému GE Multiservice odišiel zo slovenského trhu a CTLM a Home Credit sú veľmi krývajúci hráči. Či rozprávať o tej finančnej časti, alebo či rozprávať o tej charitatívnej časti, kde pred 7 rokmi som založil spolu so svojím priateľom neziskovú organizáciu Dobrý anjel a táto nezisková organizácia sa za 6 rokov svojej aktívnej činnosti stala najúspešnejšou nefiremnou charitou na Slovensku. Rozhodol som sa zobrať tú druhú časť a porozprávať vám trošku o tej druhej časti, ako v tej charite, ako to tam funguje a to z dvoch dôvodov. Prvý dôvod je to, pretože vy ste ľudia väčšinou z biznisu, ste úspešní, sedíte tu v oblekoch, kravatách, a ja by som veľmi rád priblížil, ako to v tom treťom sektore je, ako sa musíme riadiť rovnakými pravidlami, ako sa musí riadiť biznis a máme to tam dokonca mnohokrát ťažšie. A druhým dôvodom, prečo by som vám rád porozprával o Dobrom anjelovi, aj to, že vďaka bývalým majiteľom firmy Papirius Dobrý anjel funguje už aj v Čechách a rád by som vám to priblížil, ako to celé vzniklo. Dobre, poďme sa baviť o zaujatí. Zaujatie je také slovo, ktoré je, ako každý, ktorý sme v biznise, či chceme zaujať svojich obchodných partnerov, či chceme zaujať svojich konkurenčných zákazníkov, ale aj v osobnom živote, keď chceme niekoho zaujať, musíme vydať o sebe určité posolstvo. A ja by som vám veľmi rád na úvod nechal premietnúť taký jeden spot, ktorý je podľa mňa jedna z najkrajších a reklám, ktorá mňa najviac zaujala v poslednom čase. Kajde.
Postaráte se mě o Bobika. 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 Běžte radši tam, kde vám rozumí. Centrum.cz s inteligentním vyhledávačem. Takže to je reklama pre tých z vás, ja som ju napríklad nepochopil, tak pre tých, ktorí ste slabšie počuli, ja to pre istotu ešte vysvetlím. Dáma ide s obsíkom, Bobikom, dá ho, aby jeho postrážili počas večera a pravda, že ľudia presne nerozumejú a sú iniciatívni, tak Bobika pripravili na večeru. Podľa mňa je to veľmi ako vtipná reklama v ponímaní toho, že je zábavná. Popustil som si ju niekoľkokrát, ukázal som ju svojim známym, rozprávali sme o nej, ale za také 2-3 dní som si spomenul, vlastne na čo tá reklama bola. Čo v tom spote mi chceli povedať? A skutočne som nevedel. Je to o novom type reštaurácií, kde sa dávajú nejaké nové typy jedál a dokonca si môžem doniesť nejaké vlastné mäso a z neho mi to spravia. Ako, skutočne som nevedel v daný moment, o čom to zaujatie, ktoré bolo fantastické. Tá reklama skutočne ma zaujala a bol som v ňom veľmi príjemne prekvapený, len som nevedel, čo tá reklama chce povedať. Predvčerom som si otvoril noviny a boli tam tie Ukrajinky, čo sú tak hore bez a tam niečo manifestujú. Zaujali. Áno, zaujali. Dve už by síce mohli trošku schudnúť, ale zaujali. Ale napriek tomu stále neviem, že o čo im vlastne ide, za čo bojujú. Čo je tým ich posolstvom, čo je to, prečo tam tie polonahé pobehujú a nosia nejaké transparenty. Stále mi to ako v tom zaujati nejak uniklo. A preto podľa môjho názoru pri zaujať sa dá, ale čo je cieľom zaujatia? Ak chceme zaujať, ak čokoľvek spravíme, ak niekde vystúpime, ak dáme reklamu do televízie, ak prídeme na nejaké obchodné jednanie a odovzdáme niečo, cieľom zaujatia na záver by malo zvýšiť náš obrat, zvýšiť znalosť našej značky, pritiahnuť nových zákazníkov. To je cieľom zaujatia. A žiaľ, mnohokrát, a teraz mi rozprávali známi, keďže ja žijem v Poprade a nepozerám až tak českú reklamu, že bežia mnohé reklamy, kde reklama skončí. A o čom to bolo? Vtipné, zábavné, zaujaté, len neviete, čo v tom produkte, čo v tom zaujatí ste mali povedať. A ja by som vám rád porozprával o tom, ako sme robili toho dobrého aniela, ale na záver, teda na úvod si ešte poprosím, teda vyskúšam takú jednu poučku. To je taká tá základná marketingová poučka, ale radšej ju pripomeniem. Ak chceme niekoho zaujať, tak musíme mať svoju konkurenčnú výhodu. Tá konkurenčná výhoda musí byť zaujímavá, musí byť odlišná. My musíme byť iní. Je také pravidlo, že keď sme málo odlišní, tak o nás nezakopne ani pes, tak pri komunikácii je to skutočne tak, že keď chcem niečo ponúknuť, musím vytvoriť jasnú a silnú konkurenčnú výhodu, musím ju v tom produkte nájsť a musím ju dokázať povedať. A čo je druhé veľmi dôležité pravidlo, musím presne vedieť, komu tú reklamu chcem cieliť. Kto je tá moja cieľová skupina? Poviem príklad. Rozhodli by sme sa, že dnes tu spravíme takú akciovú spoločnosť. Každý dáte po 1000 korún. A ja som uvažoval, že čo by sme tak mohli predávať, a tak keď som to tak stála, tak som uvažoval, a vymysleli by sme produkt, že bezalkoholová borovička. Bola by to borovička, voňala by, viete, tak keď ju voňate, že vás strasí, a keď ju vypijete, tak vás to strasí 3-krát. Bola by to presne taká borovička, len by v sebe nemala ani len kúsoček alkoholu. Takže mali by sme produkt, nejak by sme ho nazvali, ja poviem príklad, že bombová borovička. Takže mali by sme bombovú borovičku, to je prvá borovička, ktorá v sebe nemá ani len kúsok alkoholu. A potom ešte nastáva tá druhá úloha, komu to predáme. Kto sú asi ľudia, ktorí by chceli tú bezalkoholovú borovičku piť. Keď moja manželka bola tehotná, tak sme kupovali si bezalkoholové víno, neviem, či ste ho normálne, že Cabernet Sauvignon alebo Chardonnay, a je tam napísané, že 0% alkoholu, tak som tak akože s radosťou som si to s ňou akože štrngol.
je pravdou, že som si okamžite otvoril svoje vlastné víno, ale bolo to bez alkoholu a bolo Cabernet Sauvignon. Takže ešte by sme museli uvažovať, komu tú bezalkoholovú borovičku asi predáme a uvažoval som, že komu by som ju asi ponúkal. Možno by som to u nás na východe, možno tehotným mamičkám, ktoré si ráno zvyknú dať na zdravie, taký maliačkého frťana si niekedy dávajú borovičku, takže možno by sme to im ponúkli, neviem presne komu, ale mali by sme značku, mali by sme bombová borovička, mali by sme jasnú a unikátnu odlišnosť, je to prvá bezalkoholová borovička na svete a dokonca by sme možno by sme tú reklamu v nejakých tých časopisoch pre tehotné mamičky na východe Slovenska by sme tam vložili nejakú vkladačku. Ja si myslím, že by sme to nepredali a nebudem vás do tohoto biznisu zaťahovať, ale to je tá unikátnosť. A ja by som to teraz chcel ukázať na dobrom anielovi. Museli sme najskôr, išli sme, predstavte si podnikateľa, úspešného podnikateľa, ktorý zarobil dosť peňazí, nie je bohatý, bohatí tu budú ešte prednášať, myslím dnes po mne, ale je úspešný, má dostatok peňazí, aby uživil rodinu, má dostatok peňazí, aby mohol vybudovať charitu a má ten silný vnútorný pocit, že skutočne od života veľmi veľa dostal a chcete ísť pomáhať. Normálne chcete skutočne z čistého srdca, bez akýkoľvek bočných záujmov pomáhať. Na Slovensku v treťom sektore je okolo 20 000 neziskových rôznych organizácií, ktoré sa snažia pomáhať ľuďom. 20 000. Takže sme v prvom rade... V prvom rade som nechcel spraviť charitu takú, že zoberiem 10, 30, 50 miliónov korún, tie rozdáme a skončilo to. Takže sme sa snažili vymyslieť nejaký taký systém a pýtali sme sa ľudí, spravili sme prieskum. Čo vám na charitách vadí? Čo je to, prečo nedáte peniaze do charity? A nie je to veľkým prekvapením, že ľudia na charitu nedajú peniaze kvôli tomu, pretože nevedia, koľko z tých peňazí sa skutočne dostane do reálnej pomoci, koľko peňazí sa minie na cestovanie, na platy a tak ďalej a tak ďalej. Ja poznám niekoľko, hlavne nadnárodných neziskových organizácií, ktorí zásadne chodia na služobky business triedou, lietadlom a spia v 5-hviezdičkových hoteloch. Takže to sú tie presné otázky, ktoré z prieskumu vyplynulo, že ľudia tomu, to je tá základná bariéra, čo sa s mojimi peniazmi stane. Pravda, že sme si vyskúšali, aká je aj cieľová skupina. Ja som veľmi, sme uvažovali o dvoch skupinách, detské domovy, keď končia deti v detských domov, keď majú 18 rokov a ich vyhodia z tých detských domov, tak nemajú ani korunu, vyhodia ich z domova a... Takže uvažovali sme o tejto pomoci, uvažovali sme o pomoci starým ľuďom a uvažovali sme aj o pomoci deťom s rakovinou. Tento prieskum nám ukázal, kde sú základné problémy, kde by sme mohli získať tú unikátnu výhodu. Takže vytvorili sme značku, nazvali sme to Dobrý anjel. Potom sme vytvorili relevantnú, to znamená, že mala zmysel a odlišnú výhodu, a to bolo, že prerozdelíme príspevky do posledného centu, do posledného haliera. Vy keď dáte peniaze do Dobrého anjela, z vašich peňazí sa nezoberie ani jeden halier, ani jeden cent a všetky peniaze do posledného haliera prídu rodine, kde dieťa má rakovinu. Pravda, že princíp je založený na tom, že moje peniaze, ktoré som do charity dal, slúžia na to, aby vykrývali náklady. Máme tam 4 zamestnancov, momentálne sme prerozdelili skoro 500 miliónov korún, vyzbierali a prerozdelili skoro 500 miliónov korún a z mojich peňazí sa minulo plus minus 25 miliónov korún. Takže sme vytvorili systém, kde skutočne sa s príspevkou nezoberie ani halier. To je to, čo nám ten prieskum ukázal, kde je ten problém. Ešte sme spravili aj ten systém veľmi transparentný. Keď sa stanete dobrým anielom, dostanete také anielské osobné číslo a na internete presne vidíte, kedy tie peniaze prídu na váš anielský osobný účet, ktorý máte a kedy odídu a presne budete vedieť, ktorej rodine. Uvidíte tam meno, adresu, telefón, životný príbeh tej rodine, kde vaše peniaze idú. Takže to sme vytvorili ako odlišnú výhodu a potom sme museli nájsť, keď sme išli osloviť tých ľudí, koho oslovíme? Určite nemá zmysel oslovať študentov, tí by tak mohli byť dobrovoľníci. Určite nemá zmysel oslovovať ľudí, ktorí majú sami málo do kapsy. Takže sme museli nájsť skupinu, ktorá je ochotná, a to zase z toho prieskumu aj ukázalo, ktorí sú tí, ktorí sú, aké sú to stredoškolskí a vysokoškolskí vzdelaní ľudia,
Väčšinou sú to manažéri, sú to potom mamičky a takto sme postavili reklamu. Takto sme to začali stavať. Najskôr, čo je vždy najdôležitejšie, bolo pravda, že vybudovať značku. Ak dnes sa postavím niekde a začnem len rozprávať, čo idem robiť, nebudete mi na začiatku veriť. Proste mi neuveríte. A preto na začiatku sme museli vybudovať dôveru a dôvera, sa žiaľ stojí to veľa peňazí, ale ak chcete osloviť záverečných zákazníkov, sa dá vybudovať jedine tým, že vybudujete značku. Takže sme Slovensko oblepili billboardmi a mali sme billboardy. Keď chcete vybudovať skutočne známu značku a chcete vojsť do každej domácnosti, musíte ísť do televíznej reklamy. Museli sme ísť a budovali sme značku. Poprosím. Anielik, nie, to nie je dobrý spot. To nie je dobrý spot. To je ten, čo musí... Toto je skutočný príbeh. Moja malá Julinka ma skoro nevidí. Má nádory na oboch očkách. Veľmi sa bojím, že zomrie. Neboj sa, mami, ja budem žiť. Dobrí ľudia, staňme sa všetci dobrými anielmi. Prispievajme každý mesiac ľuďom s rakovinou, ktorí tak veľmi túžia žiť. Ďakujem, dobrý anieli. Toto je skutočné. Takže museli sme, najskôr sme mali billboardy a keď sme chceli získať dôveru, keď sme chceli skutočne osloviť ľudí a chceli sme vybudovať značku, tento spot bol o značke. Hovoril len o tom, komu pomáhame, nehovoril o žiadnej odlišiteľnosti, ale museli sme povedať, kým sme. Keď sme vybudovali značku a systém Dobrý anjel sa začal uvádzať na trh, tak potom sme mohli spraviť to zaujatie, to znamená, mohli sme osloviť našu cieľovú skupinu a povedať tú odlišiteľnú, tú unikátnu výhodu, čím je Dobrý anjel iný. Poprosím, spot. Anieliček, môj strážniček, splnil si mi krásny sníček. V nemocnici už nespávam, s mojou mámkou zasa hrávam. Pomáhaš nám, dobre viem, že to robíš, ďakujem. Niekto vás spomína. Ninke pomáha bojovať s rakovinou jej dobrý anjel. Staňte sa aj vy dobrým anjelom. Rakovina je ťažká a finančne náročná. Vaše príspevky odovzdáme do posledného centu. Ninka, ktorá je v tom prvom spote, bola Julinka, ten sa natáčal pred 6 rokmi, to dievčatko zomrelo. Žiaľ, malo 2 roky. Ninka je našou úspešnou bojovničkou, ktorá má za sebou transplantáciu kostnej drene, má krásne vlásky a už teraz beha po dvore. Snažili sme sa podať emóciu, videli ste tam toho manažéra, ako sedí v office, snažili sme sa osloviť cieľovú skupinu a snažili sme sa povedať našu unikátnu a jasnú výhodu a to je to, že všetky vaše príspevky, všetky príspevky od dobrých anielov odovzdáme do posledného centu, nezoberieme z nich ani jeden jednolinský halier. Takto vznikol Dobrý anjel, stal sa najúspešnejšou charitou a verím, že tento rok zatiaľ máme zase nejakých 11% nárast a ideme ďalej. Ja by som ešte, ak máme vybudovanú značku, ja by som ešte veľmi rád stručne povedal také 3 zásady toho, že ak sa značka vybuduje a už ste na trhu, čo spraviť? Čoho sa vyvarovať? Pretože mnoho firiem, ktoré som videl na Slovensku aj v Čechách, ktoré sa úspešne uviedli, boli veľmi úspešné, sa zrazu stratili. Stratili sa z trhu a nie dých. Dokonca veľké značky ako Kodak, Nokia teraz. Obrovskí giganti, keď porušia niektoré základné pravidla, sa začnú strácať z trhu. A keďže hlavne v tých maličkých, ako tu poznám desiatky, ktoré, možno ste to zažili v svojom okruhu, videli ste, úspešná firma, všetko ide, všetko sa a za 4 roky tej firmy niet. Čo sa stalo? Prečo je to tak? Jednou z najväčších zásad, ktoré ja hovorím je, a čo nám niekedy chýba, je, že by sme sa mali vždy pozerať 5 rokov dopredu.
Ogilvy hovorí, inovuj, alebo neprežiješ. Je to veľmi ťažké. Keď sme mali prvý splátkový systém Triangel na Slovensku, mali sme 75% splátkového trhu. Bol to katalógový splátkový systém, kde ste si vy vybrali veci z katalógu. My sme využívali rozdiel medzi cenou maloobchodnou a nákupnou, ktorú sme, dajme tomu, získali od Philipsu a ponúkli sme vám splátkový systém bez navýšenia. Boli sme absolútnou jednotkou na slovenskom trhu a vtedy som prišiel s myšlienkou, bude to tak, bude skutočne ľudia nakupovať cez katalóg na splátky, nie je to komplikované, trvá nejaký dovoz, nechcú si ľudia veci ohmatať, bude to skutočne tak? A povedal som, poďme spraviť splátkový systém v predajniach. Postavme ho ako konkurenciu, my sme vytvorili si sami sebe konkurenciu ako splátkový systém v predajniach, Quattro. A poďme robiť splátkový systém v predajniach. Všetci tí manažéri, ktorí tam sedeli, hovorili, Andrej, ty si sa zbláznil. Máme 75% trhu a ty tu chceš desi od nuly zavádzať nejaký nový produkt. Prečo to chceš robiť? Každá zmena bolí. Každá jedna zmena bolí. Ale pokiaľ tú zmenu nespravíte, pokiaľ vy to necítite a nebudete inovovať a dnes, keď ste na vrchole niečoho, nebudete uvažovať, ako môže byť o 5 rokov, môžete byť 100% istí, že vás dobehne konkurencia a keď už začnete klesať, je neskoro. Len je to veľmi ťažké si uvedomiť, keď rastiete, keď ste v tom obrovskom tomto, keď niekto príde a povie, musíš spraviť ešte niečo celkom iné, musíš zaviesť nový systém, musíš inovovať, najať nových ľudí, zaviesť nový software. Všetci, ktorí ste tu z podnikania, viete, aké to je. A hlavne, keď sa vám darí. Prečo by som mal ja teraz robiť nejakú, však sa mi darí, však mám 70. Viete, aká je situácia dnes? Na začiatku ten Triangel robil mesačne okolo 20 000 zmluv a to Quattro robilo okolo 200 zmluv. Dnes je ten pomer presne opačný. Zrušili sa maloobchodné ceny, bum. Dobrý aniel sa stal najúspešnejšou charitou. Pýtame ľudí, zadajte trvalý príkaz v banke, dajte trvalý príkaz, tu peniaze idú. Dostali sme sa na stupeň veľmi krásneho príjmu a ja hovorím, mali by sme to inovovať, mali by sme spraviť niečo nové. A klasiko, a prečo niečo nové, a nové systémy, a nové procesy, a nový software. Musíme spraviť niečo nové, pretože o chvíľku som si istý, že prídu ďalšie charity, ktorí povedia do posledného centu a tak ďalej. A my musíme inovovať. A inovovať treba vtedy, keď rastiete. Keď idete, nie, už keď padáte, už sa veľmi zle inovuje. A tak sme spravili napríklad takúto kartu. Dobrý aniel, neviem, či to vidieť. To je karta Dobrý aniel, je to debetka k môjmu účtu. A touto kartou, kdekoľvek zaplatím, tak za mňa a v mojom mene dá banka 1% na Dobrého aniela. Mňa to nestojí nič, ja ňou len platím. Banka dá za mňa 1%, ja presne vidím na účte Dobrého aniela, koľko som kde zaplatil, koľko som vygeneroval peňazí a všetky tieto peniaze do posledného centu zase Dobrý aniel. Je to debetka k bežnému účtu, zadarmo. Super. Ďalej, prišli sme na to, máme debetku, máme trvalé prevody, a čo tak mobilní operátori? Poďme za mobilnými operátormi, aby sa poslala SMS-ka. A už boli dva problémy. V prvom rade sú také tie DMS-ky, ktoré vidíte, tie darcovské. Tí operátori, ktorí to robia, si za to pýtajú 5%. Hovorím, ste sa zbláznili. Tak my do posledného centu prerozdeľujeme, ale len za to, že cez vás prejde, tak si zoberiete 5%? Nie. Dohodli sme s Orangeom, dohodli sme s T-Mobileom, tie peniaze, ak vy pošlete SMS-ku a dostávate na faktúru, ku faktúre sa vám pripočíta 100 korún. Tých 100 korún, bez toho, aby z toho zobral niekto, čo len korunu, príde na náš účet, a na váš účet v Dobrom anielovi a z vášho účtu presne tých 100 korún odíde do tej rodiny. Na prepaide, na tých kartách, to funguje tak, že sa zoberie 1 euro. To znamená, ak dáte, pošlete SMS-ku, tak každý mesiac, kým to nezrušíte, každý mesiac 1 euro. Nikto z toho nezoberie, ani jeden jediný halier. Ani mobilný operátor, a nie je to ešte nejaký operátori, čo sú v strede, ani my, a do posledného haliera to tam ide. Takže prvé pravidlo je, inovuj, alebo neprežiješ. No, toľko nepočkávam, je to možné, neručím lidi. Ešte chvíľočku, ešte mi dajte sekundu.
už ďalší prednášajúci má mikrofón. Takže to je prvé. Druhé, nepodceňujte emócie. Viete, my ľudia si myslíme, že sa riadíme tvrdým ráciom, našim mozgom, spočítame si a tak toto funguje. Žiaľ, to tak až nefunguje. Najskôr dva prieskumy. Prvý prieskum, spravili taký test, dvojici dali $100, dali im to ako dar. A dali to jednému a povedali mu, ty sa rozhodneš, koľko z tých $100 dáš tomu druhému. Ale keď ten druhý nebude spokojný s tvojim prerozdelením, nikto nedostane ti ani dolár. Tie peniaze si zoberiem naspäť. Takže dal sa $100 a ten mal rozhodnúť, koľko jemu dá a keď tento nesúhlasil, čo si myslíte, koľko peňazí mu musel dať, aby tento nezrušil? Logika veci hovorí, dám im čo len dolár, zadarmo, beriem, idem domov. Oh-oh, $40, kým mu nedáte, skoro polovicu, tak bude mať pocit, že to je nefér a zruší to a nikto nebudete mať ani dolár. Kde je tam rácio? Dostanem len $1 a ja som ochotný o to prísť len kvôli mojej emócii? V predajni, zase prieskum, v predajni vína púšťali francúzsku hudbu. Čuduj sa svete, zrazu sa začalo predávať, už stojí, takže už si mám dávať pozor na čas, a predávalo o 15% vín viacej. Posledný príklad, moja manželka. Kupovala si auto. Povedali, aké auto by si chcela? Povedala také malé, aby sa ním dobre parkovalo, ja taký nie som dobrý jazdec, ona má vplyv na, tak myslí na životné prostredie, tak aj malo veľmi nízku spotrebu, také, vieš, také autíčko po meste. Tak sme chodili od salóna k salónu a raz sme vošli do Lexusu. A tam vám stál taká veľká krava, také veľké SUVčko, viete, ako veľkonská krava. No tak ja som tak kolo toho prešiel, zrazu pozerá, moja manželka chodí kolo toho auta, chodí. Také bolo krásne, taká olivová farba, vieč, sa tak lesklo. Hovorím, prosím ťa, ale však, to je čo? Však to je obrovské auto. Ty vieš čo, ale vpredu má senzory a vzadu má kameru. To zaparkujem. Ty ale spotreba, však to žere nejakých 12-13 litrov. Ale tá bezpečnosť pre tie deti, ty mi nič nehovor. Auto máme doma. Takže... Andrej, výborný. Mně se hrozně líbí, že jste skončil u manželky, to mě přijde úplně skvělý. Já jsem ale ještě jeden bod, ale ten zase na další prednášky. Jako ne, my čas ještě máme, jo. Já jsem chtěl jenom, protože tady je opravdu celá řada věcí, kde mám pocit, že na to budou dotazy, jo. Takže bych za chvilku nechal prostor pro plénum, jenom jestli neznáte, teď jste zmínil manželku, auto, jak se ty dva muži baví a ten jeden říká, moje žena po mně chtěla k Vánocům, abych jí koupil něco takového malýho a modrýho, aby to mělo zrychlení z 0 na 100 za pár vteřin, tak jsem jí koupil váhu. Takže i to se dá koupit, jenom auto. Andrej, já to teď teda zkusím nechat malinko tady jakoby v plénu, ať je to dobrý aniel, ať je to zaujetí, ať je to cokoliv. Vaše dotazy, mikrofony, tam už se hned, ano, hned první, výborně, prosím, mikrofon, sem. Dobrý den, Jarka Švarcbachová, já ten dotaz mám přichystaný od chvíli, kdy jsem slyšela sousloví nejúspěšnější charita. A to mě opravdu zaujalo a mám na vás dotaz, jak byste se vyrovnal s neúspěchem v tomto vašem fózovkách podnikání, kdyby vás opravdu převálcovala konkurence a pomáhala ještě víc a ještě efektivněji a byla by tedy ještě úspěšnější než vy. Děkuji. Děkujem za otázku. V prvom rade neúspěch. Víte, já keď jsem začal robiť dobrého aniela, prvýkrát jsem vošiel na detskú onkológiu v Bratislave a poviem vám úprimne, bolo to strašné. Detská onkológia v Bratislave vyzerala tak, že mali mamičky na ukladané postielky. Pýtal som sa, kde s tými deťmi spíte, pretože ak vám ochorie dieťa na rakovinu, tak ste v nemocnici zavretí s prestávkami skoro rok. Tak bolo to na takých vyťahovacích týchto. Bolo to strašné. Deti tam sedeli v horúčave,
Já jako dospělý chlap jsem se potil, představte si, že ty děti po té chemoterapii, jako se tam asi museli cítit, a mal jsem takovou myšlenku, kterou jsem mal před 4 rokmi, že bych chcel vybudovat na Slovensku špičkovou filantropickou dětskou nemocnicu. Pracoval jsem na tom 4 roky a v januári jsem ten projekt s neúspěchem zavrel. Minul jsem asi 15 milionů korun, venoval jsem se mu 4 roky a žiaľ, zavrel jsem to. Takže v prvom rade já se pozerám na kroky, které robím, okrem toho, že máme úspěchy, máme aj neúspěchy, a beriem to s pokorou a s porozumením, že takto veci jsou. Ak by dnes, viete, keď mňa sa ľudia pýtajú, komu máme pomáhať? Ja im stále hovorím, neexistuje monopol na charitu, sú staré ženy, ktoré sú starí ľudia, ktorí sú sami, máte utrpenie v rôznych krajinách sveta, ja vždy hovorím, peniaze rozdielte, dajte niečo nám, niečo dajte iným, niečo dajte druhým. A keďže môjim zmyslom života je skutočne nezištne pomáhať, ak by dnes na Slovensko prišla charita nejaká, ktorá má wow, aký systém, a bude vyzbierávať a prerozdeľovať 10-násobne viac, a ja budem vedieť, že to robia s čistým srdcom, ja budem veľmi rád. Budem veľmi, veľmi rád. Prosím. Díky. Jana Skalková, ČSOB. Dobrý den, pán Kysílka. Zdravím. Kyselka. Zdravím. Kiska. Tak z Popradu. Mám takovou otázku, protože ty obě dva spoty byly plné emocí. Velmi. A chcela jsem se spýtať, že či v kontextu toho vášho prvého biznisu a dobrého Aniela, či ty emocie a energia, která teraz vás úplně čiší, či byly aj v tom prvom biznise, ako boli dôležité, alebo či vnímate, že prichádzajú viacej s vekom a viacej im dávate priestoru vo vyššom veku? Ďakujem. Ďakujem za otázku. Ako som tu ukazoval na tom jednom tomto, emócie sú jednou z najdôležitejších vecí, ktoré rozhodujú o našom správaní sa. Preto keď sme robili aj finančné produkty, snažili sme sa ukázať emócie, snažili sme sa ukázať radosť. A chcete zaujať zákazníka alebo vášho partnera, vždy je najdôležitejšie zojsť do tých, v hľadiska tej Maslovej pyramidy, ktorú ešte mnohí poznáte, do tých najnižších hĺb emócií. A keď ste tam a toho človeka dokážete osloviť radosťou, láskou, ochranou alebo niečím, získavate ho na svoju stranu. Takže ten istý typ, ale celkom pravda, že z iného súdku emócií sme používali aj pri finančných systémoch. Děkuji. Nech se páči. Děkuji. Andrej, ještě nějaký dotaz? Já bych to potom rád sám zakončil, len už mi dali druhý. Přesně, jo. Ještě jsem tam mal jeden taky, můžete mi pustit? Já jsem chcel jediný na závěr. Ještě zpátky, takže ještě vrátíme slide, nicméně než se tam vrátí, je ještě někde nějaká rychlá otázka? Je tam. Dobrý den, Jana. Tam někde, tam už? Výborně. Dobrý dotaz? Den, ano. Jana Caltová, ČES. Jestli dovolíte, já bych se zeptala, co vás přimělo, nebo co bylo tím impulzem, že jste z úspěšného biznisu přešel k charitě. Děkuji. Víte, mně se v životě nestalo nic zlé. Mám stále živých rodičů, mám šťastné manželstvo, krásné 4 děti. Je pravdou, že jsem mal velmi ľahkú formu rakoviny, ale ta byla velmi banálna, nemusel jsem mať chemoterapii nebo nič také. Skôr skutočne ako človek v biznise, ja som mal taký pocit nespravodlivosti. Ja som mal pocit, že tak veľa dostávam od života. Viete, úspešné mám, áno, prvýkrát som mal rozvod, bol problém. Teraz mám veľmi šťastné manželstvo. Dostal som od života strašne veľa a ja si myslím, že je takou morálnou povinnosťou nás, ktorí od života dostávame, to tomu životu vrátiť. Keď začnete rozprávať s mamičkami, ktorí deti ochoreli na rakovinu, tí ľudia nespravili nic zlé. Nic zlé, bola to normálna rodina a zrazu sa im rozsype celý svet. A to sú také príbehy, že máte jedno dieťa. Máme rodinu, kde máme dve deti choré na rakovinu. Máme rodinu, kde otec a syn majú rakovinu. A to sú už také príbehy, keď vojdete do tej hĺbky, že si skutočne, až sa niekedy hambím za to, čo všetko som dostal, a cítil by som sa zle, keby som to nevrátil. A to bolo skutočne jedným motivátorom, prečo som to spravil a nikdy som to neolutoval. Děkuji. Je to on? Takže ja len na záver možno moje prednášky. Ďakujem za váš čas a myslím si, že tu skutočne sedíte. Už len to, že tu máte možnosť sedieť,
na nie až tak lacnej prednáške v kravatách, v krásnom prostredí. Určite ste veľmi šťastní ľudia. To, že ste veľa dostali, možno treba niekedy skutočne pretaviť do pomoci. Určite vo vašom okruhu sú spústy ľudí a organizácií, ktorým sa pomáhať dá. A možno z vás budú aj dobrí anieli. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť. Andrej, ten potlesk si zasloužíte, ale on Andrej nemá daleko od slov k činům. Takže já chci jenom připomenout, že jste vlastně všem přinesl dárek, aby to nebylo jenom o tom povídání, ale i o tom hmatatelném. Asi jste dostali, napísal jsem maličku knížečku, kde hovorím o tom, proč my lidi, aby jsme mali pomáhat úspěšnější. Nebojte se toho, trvá to maximálně 30 minut přečítání a možná vám v něčem pomůže. Prajem krásný den, děkuji. Díky. Děkuji. Tak.